Rovnako je hladný asi ako aj ja. Teším sa na zápas. Cítim, že sme obidva dobre pripravení. Now you have glasses. Yes. Som zvedavý, kamarát, som zvedavý. Let's go. Áno. Let's go. Break it down. Let's go. Break it down. Let's go. Let's go. Je to o tebe. Držím ti palce, kamo, a urob to. Papi, ja sa nejdem vyhovárať, ja vám iba hovorím, že ja som robil, čo som mohol. Foi muito boa, né? Senti a energia, senti a adrenalina. Mostrei ali, olhei no olho dele, mostrei que eu tô pronto pra guerra. E amanhã é o dia. Tri týždne urobím. 3 týždne. Uvidíme, či váži dobre. No, to je presne tak. Som si hovoril, že musím si porovnať s ostatnými skalami. Naľahko. Počkaj. Víš, taký vozík. Počkaj. To som kľudnejší, lebo mám váhu spravenú. Stalo ma to 3 týždne kalorického deficitu, takže už som rád, že som sa dostal na tú váhu a že sa najem. Začali všetko. Ready. 7,2. Kilo a pol šiltovka a 7,2. Kde sa naje. Čo by iní za to dali, že? Teraz. Som rád, že som z toho hlavne mohol vyskúšať ešte celé. Spoznať celý tento svet a že je ťažký, je tvrdý. Každý fighter klobúk dole, lebo je to crazy. Čaute. Váha oficiálna. Áno, je tu. Môžeme sa jej báť. Ty chlapi váha, proč? Čau, poď, vezmu ťa tam. Ďakujem pekne. What's up? How are you, my man? You good? How are you, brother? You okay? Yeah. Dobře. Ahoj. To je dobré. To je no, ale počkaj, myslím svoju na niečom tvrdom som, že nech si to skadukuje, že koncola ľudí. Víš, mi ukazuje 87, čiže budem vedieť, že oktagonská má o 400 gramov menej, hej. Dostal som zo Snabex nový drink v Oakley a strašne sa mi ľúbia veci, čo som dostal nové tričko, kúkaj, dobre s tom vyzerám. Čo ti jebe. To je moja drobná radosť pri tejto mizerii s váhou. Idem do piče spraviť túto žebrackú váhu pojebanú a v sobotu zajebať Veninga. To je celé. Well, boys, how are you? I'm cooking better. But you know what now? All in all, it's a good cut, good clean cut. My weight's perfect, it's been perfect all camp. It's going to be the best cut I've ever had in my career. So that means what? My best performance. So Pukak! Even in the bats I'm coming for you, boy. Som nič neostáva, nič iba čakať na to, až príde to váženie, tak sa tak motajú. A tam je Brian Lacey napríklad, že ho môžete vidieť s jeho legendárnymi oblekmi. Just a second. Quick question. Yes. The best fight tomorrow or Sunday will be? People's main event, Pukak versus Manning, Prince of Bratislava versus the King of Ireland going down the... Okay. Yeah, he's saying it just because he's half Irish. Thank you. Enjoy the night. Čau. Dobre, na 4 kg Cítim sa výborne, lebo som odišiel z domu od malého, z tej Magoriny radšej som zostal celý víkend na hoteli. Že keby mám zápas v Nemecku. Vždy hovorím, že radšej zostanem doma, že nechcem s nimi, ale už má taký vek, že radšej idem na hotel. Nossa, iska. You're some fucking sweat. I'm sweating now, listen. We're in the second phase. I'll do a half an hour under the blankets, under the tin foil. It's not scary. Fighting doesn't scare me. None of it scares me. The weight cut doesn't even scare me. And I'm gonna put a beating on Pukak Saturday night. I'm gonna fucking love it. And then we go over it. So Saturday, June 6th, you do not want to miss this fight. It's going to be an unbelievable performance, unbelievable walkout. Get ready, get yourself strapped in. June 6th, Saturday night, let's go.
Akurát sme prišli na hotel, sme sa ubytovali, všetko v poriadku, všetko ide podľa plánu. Začíname teraz, neviem koľko, 8, pol 9, pomaly 9 hodín, takže začíname postupne s nejakým robením váhy a teraz sa ide trošku rozbehať, rozcvičiť, nech rozhýbeme telo a uvidíme, jak to pôjde cez noc a tešíme sa na zajtra, na ráno. Welcome to the official weigh-ins for Octagon 89. We are back in the beautiful country of Slovakia, where this roller coaster called Octagon began 10 years ago. No váha sa mi robila super. Akože není to úplne ľahké, lebo človek musí proste odvodniť trošku a vystaviť sa nejakej tej dehydratácie a podobne, ale ináč sa to robilo. V pohode, dalo sa to. Teším sa na to. 77.5 for Svara. Keď som videl dnešnú váhu, tak som premýšľal nad tým, že sa kľudne mohol včera navečerať. Tak hladný je, rovnako je hladný asi ako aj ja. Teším sa na zápas, cítim, že sme obidva dobre pripravení. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, fanów Oktagonu. Oglądajcie, to jest najlepsza organizacja w Europie. Jedemy bomby. 81.1. 81.1. Needs to hit 77.6. 81.1. Robil som, čo v mojich silách. Doktor to zastavil, prepáčam. No, ale. Si profesionál, nie? Tak poď na to. Jo? Som. Poď na to. Dáš to. Držím palce. Není to o mňa, ale ďakujem ti. Je to o tebe. Není to o mňa. Držím ti palce, kamo, a urob to. Jo? Konec reči. Povedali mi, že keď pôjdem, tak idem rovno do nemocnice, tak čo mám robiť? Ne, hele, nemůže. Za to nemôžem. Ja som sa ti ospravedlnil, ja nemám s tým viac čo robiť. Ja som robil od rána, od včerejška, od 9. som nespal celú noc. Ja viem, chlapi, ja sa nejdem vyhovárať, ja vám iba hovorím, že ja som robil, čo som mohol. Keď to nešlo, zavolal sa doktor, povedali mi, že keď pôjdem do nemocnice, si ma tam nehajú, tak ja som hovoril, že nepôjdem do nemocnice. Teraz to neriešime. Chcem ten zápas, len bohužiaľ ja neviem s tým nič robiť. Dobre, ďakujem. Great workout, best workout I've ever had. And it was smooth sailing, and I feel better than ever. Let's welcome first to the scales. Is it Michael Phelps? No, it's Brian Manning. 84.2. 88.2 there for Brian Manning. Shape with me. Hello man, finally. Let's go. Please, come on. Now you have glasses. Yes. Som zvedavý, kamarát, som zvedavý. Let's go. Áno. Let's go. Poďte tak. Let's go. Poďte tak. Let's go. Let's go into. You can't go swimming and not get wet. And he's getting drenched. He's getting drenched. Ah! Let's go. You're too sore, brother. You're too sore. Let's go. Let's go. Let's go. Teraz bol trošku kľudnejší, bohuje prečo. Uvidíme zajtra. Ahoj, vítej. Tak váha sa robila super. Bolo tam pár kilečiek, ktoré boli predo mnou, s ktorými som sa musel popasovať, ale zvládli sme to. Stepping in now with an incredible record, 19 pro fights, 16 victories with 9 finishes. The former Octagon heavyweight champion. 120.7, right on the limit there for Budai. Well, I feel myself very good, actually. I'm in perfect shape, I have a good weight, and we're ready for fight. About the opponent, everyone knows what I think. He's a good opponent, but we're gonna let it for tomorrow, everything between us. Ну, вечер. Будем восстанавливаться. Завтра будем делать еще big drama show. So we welcome first to the scale the challenger, our current flyweight champion, Jalgashako Jumagulov. Foi muito boa, né? Senti a energia, senti a adrenalina. Percebi que ele sentiu também. Mostrei ali, olhei no olho dele, mostrei que eu tô pronto pra guerra. E amanhã é o dia. А стердаун это просто же битва взглядов. Это у меня 29-й мой стердаун. Это только этот, в ринге.
А лучше улицу не считать. Live ansehen auf RTL Plus.